Tak Slávka, vítam ťa. A chcel by som sa na začiatok spýtať na jednu takú tajomnú lekáreň, ktorú nie je až tak vidno ako tie bežné verejné lekárne, kde verejnosť zavíta a pýta si nejaké voľnopredajné lieky, nejaké výživové doplnky. Tak povedz nám niečo o tejto neviditeľnej, utajenej lekárni. Nie je až taká neviditeľná, v mnohých prípadoch je aj viditeľná, lebo mnohé nemocničné lekárne aj majú verejné časti. A teda ten zvyšok, ktorý vidieť nie je vlastne oddelením nemocnice. V podstate nemocničná lekáreň je samostatné oddelenie nemocnice, ktoré zabezpečuje tzv. Tú lekárenskú starostlivosť, teda zabezpečuje všetky lieky a zdravotnícke pomôcky, ktoré sa používajú v nemocnici a poskytuje takisto aj konzultačný servis pre zdravotníkov, ktorí pracujú v nemocnici. Čiže nie je to len nejaký sklad liekov pre tú nemocnicu, ale je to nejaký komplex absolútne normálnej lekárne. A teda nie úplne absolútne normálnej. Takej nenormálnej. Nenormálnej, špecifickej. Áno, je to samozrejme, sú tam aj tie skladové priestory, bez toho by nemohla fungovať ani nemocnica, ani samotná lekáreň, ale myslím si, že ten presah je oveľa väčší ako vlastne iba sklad materiálu, sklad liekov, sklad zdravotníckych pomôcok. Pracujú tam zdravotníckí pracovníci takisto, pretože farmaceuti, farmaceutickí laboranti, sanitári, to všetko sú zdravotníci, ktorí teda majú svoje zásadné postavenie v rámci zdravotníckeho systému a všetci spoločne spolupracujú na tom, aby teda všetci pacienti, ktorí sú hospitalizovaní v nemocnici, mali všetky potrebné lieky a všetko potrebné zdravotnícke vybavenie a teda aj lekári a zdravotné sestry všetky potrebné pomôcky na to, aby mohli vlastne sa starať o pacientov a zabezpečovať vlastne tú starostlivosť na tých jednotlivých oddeleniach, či už na lôžkových alebo na nejakých operačných sálach a podobne. Čiže keby chceme laikovi vysvetliť, že aký je rozdiel úplne z toho praktického hľadiska medzi tou lekárňou, povedzme viditeľnou, dnes čoraz viac viditeľnejšou a polepenejšou a vysvietenejšou a medzi nemocničnou lekárňou, tak aký by to asi bol? No tie nemocničné lekárne sa väčšinou nachádzajú skutočne tak, že nie sú pre toho pacienta viditeľné, pre toho pacienta zvonku, sú väčšinou v takých nižších podlažiach nemocnice na -1, -2 poschodí. Sú napríklad naša nemocničná lekárenie priamo oproti kardiologickému oddeleniu, kde sú normálne lôžka, kde vlastne tí pacienti sú uložení na tých lôžkach, kde sa vlastne o nich starajú, ale teda tie činnosti vlastne presahujú tú samotnú nemocničnú lekáreň, pretože tí pracovníci v nemocničnej lekárni, už farmaceuti, farmaceutickí laboranti vlastne spolupracujú so všetkými odbornosťami, ktoré vlastne v tej nemocnici sa nachádzajú, či už sú to lekári, sestry, ale aj administratívni pracovníci, oddelenie verejného obstarávania, poisťovníctva, pretože to vlastne má presah cez všetky tieto zložky vlastne tej danej nemocnice. Čiže dobre tomu rozumiem, že nemocničná lekáreň je lekáreň určená len pre tú nemocnicu, v ktorej priestoroch sa nachádza. Áno, okrem teda s výnimkou toho, keď je to oddelenie výdaja pre verejnosť, to je normálne klasická ako bežná verejná lekáreň, ale patrí pod nemocnicu a je súčasťou nemocničnej lekárne ako samostatné oddelenie tej lekárne. V podstate každá nemocničná lekáreň podľa legislatívy, podľa práva v podstate má mať 3 základné oddelenia. Tie základné, ktoré musí mať každá lekáreň, môžem ich aj pomenovať, neviem, či je to konkrétne zaujímavé. Oddelenie klinickej farmácie, oddelenie prípravy humánnych liekov a potom oddelenie zdravotníckych pomôcok. Tieto 3 musí mať každá nemocničná lekáreň a potom sú voliteľné a veľmi závisia od toho, akú zdravotnú starostlivosť poskytuje daná nemocnica. Napríklad onkologické nemocnice majú oddelenie prípravy cytostatík, iné nemocnice, viac také všeobecné, majú oddelenie prípravy sterilných liekov. No a potom teda je to voliteľné takisto, že môžu mať aj oddelenie výdaja pre pacientov, ktorí vlastne prichádzajú klasicky s receptom z ambulancie a prídu si vlastne ten liek alebo zdravotnícku pomôcku vybrať do tej lekárne ako do akýkoľvek inej vlastne verejnej lekárne. To je to, čo vnímame my ako pacienti, že v podstate vieme, že je v nemocnici lekáreň a hej, lebo je tam tá tára, je tam ten pult, sú tam tí zdravotníckí pracovníci, ale to, čo je ešte za tým ďalej, to samozrejme nevnímame. A keby sme sa možno dostali k tej ceste lieku, že vedela by si nám povedať, ako taký liek v rámci tohto celého zariadenia beží, že ako sa dostaneš k tomu, povedzme, ležiacemu pacientovi, a či sú medzi tým nejaké zaujímavosti?
Od tej objednávky, ktorá vám príde. Ja si to neviem ani predstaviť, že ako tá objednávka vlastne príde. To príde niekde do systému? Ale... Áno. V podstate nemocnice majú nemocničný informačný systém. Je to vlastne ako taký IT systém, proste taká tá podpora v rámci danej nemocnice. A cez ten systém príde žiadanka. Je to niečo podobné, ako keď príde recept do verejnej lekárne, tak toto je žiadanka. Ale na rozdiel od receptov, ktoré sú limitované vlastne počtom tých jednotlivých položiek na tom recepte, tak žiadanka je v podstate nelimitovaná. Je to už iba na možno nejakej takej vzájomnej dohode, že či to nejakým spôsobom obmedzíme, ale v podstate sa tam dá uviesť koľkokoľvek tých položiek. Väčšinou je to rozdelené tak, že zadáva sa zvlášť žiadanka na lieky a zvlášť na zdravotnícke pomocky, lebo sú to akoby dve samostatné oddelenia, ktoré majú samostatné, povedzme, skladovacie priestory. A tá žiadanka teda tu zadáva väčšinou vedúca sestra alebo staničná sestra toho daného oddelenia a v podstate cez ten systém po schválení primárom sa objaví vlastne v systéme nemocničnej lekárne a odtiaľ si ju vlastne my v nemocničnej lekárni vieme prijať a na základe toho potom nachystať vlastne tie lieky alebo tie pomocky, ktoré vlastne sú tam uvedené na tejto žiadanke. No tá staničná sestra odkiaľ vie napríklad, že aký liek pacient potrebuje alebo hlavná sestra, vrchná? Tak pacient príde s nejakou ordináciou liekov už viac menej z toho ambulantného sektora a potom sa mu nejaká tá ordinácia aj mení v priebehu hospitalizácie. Na základe toho, čo vlastne pacient potrebuje, tak tá vedúca sestra alebo staničná sestra vlastne mu to uvedie. Je pravda, že my vlastne nedržíme úplne celý sortiment úplne všetkých liekov a od všetkých výrobcov. My máme určitý zoznam liekov, ktoré sú u nás v nemocnici, takže sa môže stať, že v nemocnici pacient užíva iný firemný názov lieku, treba obsahuje tú istú účinnú látku aj tú istú silu, ale môže mať iný firemný názov, pretože je to od iného výrobcu, to, čo vlastne my držíme bežne na sklade. Je to riadené proste nejak cez tzv. Nemocničný liekový formulár, ktorý sa schvaľuje cez komisiu, liekovú komisiu, ktorá vlastne je v tom danom zdravotníckom zariadení a teda ten zoznam je nejakým spôsobom revidovaný raz ročne, ale je viac menej stabilný a preto tie lieky teda nedostane každý úplne tie lieky, ktoré vlastne berie aj doma, ale môže dostávať aj iné firemné názvy, ale stále teda je tam dodržané to, že je to to isté liečivo, tá istá účinná látka a sila toho daného lieku. Kde by teoreticky, alebo možno, že nám povieš aj prakticky, mohla nastať najčastejšie taká chybovosť, že v tomto celom procese, ktorý sme povedali, že kde sa najčastejšie, povedzme, možno aj stáva nejaká chyba a kto ju vie zastaviť, kto vie povedať, že stop, toto treba prehodnotiť a možno ešte podotázka, že dá sa konfrontovať aj lekár priamo nejakým spôsobom tým personálom, ktorý si spomenula, že toto nie, toto radšej skúsme zmeniť, pretože niečo. Určite je viacero miest, kde sa dajú zachytiť možné chyby. Jednak už pri tej samotnej žiadanke, keď len teda príde do lekárne, tak sa dajú rozoznať nejaké možné neporozumenia alebo proste nejaké nevhodné ordinácie, ale potom vlastne v podstate my máme viac menej dvojitú kontrolu takmer na všetky procesy, ktoré vlastne používame u nás v lekárni. Že aj keď napríklad farmaceutická laborantka vychystáva lieky podľa žiadanky, podľa toho nejakého zoznamu, tak zároveň iná ju potom kontroluje a je tam ešte potom nad tým aj farmaceut, ktorý to potom finálne schvaľuje. Takže akoby čo sa týka tohoto chystania, je to takto kontrolované, ale to ešte stále vlastne iba hovoríme o tom, že ten liek vlastne je požiadaný z oddelenia a prichádza na oddelenie, ale je to stále vlastne vo forme iba v podstate nie je to pre konkrétneho pacienta. Ide to vlastne zase na nejaký taký medzisklad alebo taký medzistupeň na ten sklad oddelenia. A tam potom už je to vlastne v rukách sestier, aby správnym spôsobom manažovali tú liečbu podľa rozpisu, ako má pacient zadaný svoj zoznam liekov v tzv. Dekurze, aby podľa toho vlastne pripravili tú jednotlivú dávku. Sú samozrejme aj nemocničné lekárne aj u nás na Slovensku, ktoré chystajú lieky tzv. Unit dose system, že vlastne každý ten pacient dostane tú danú ordináciu na to dané použitie zabalené v balíčku, to sa chystá v lekárni pomocou takého mechanického proste dávkovača liekov, ale my takéto zariadenie v našej lekárni nemáme, tak iba ho takto spomeniem. To predstavujem tak americko-seriálovo, možno, že to je nejaká neutrálna krabička, ale ide tam nejaký presný počet kapsúl, nejde tam, ja neviem, celé balenie napríklad. Ani nie, že krabička, sú to vlastne také vrecuška, ktoré vlastne sú tam vyslovene nadávkované tabletky, tie už potom nie sú tam jednotlivo pomenované, je to vlastne už iba na tom balíčku, je v podstate QR kód, ktorý sa vlastne pri tom podaní pacientovi sa vlastne načíta sa samotný pacient, oni to vlastne majú prepojené cez také náramky pacientov, takže sestra na
naskenuje v podstate náramok pacienta, naskenuje balíček a podá vlastne tie lieky na užitie tomu pacientovi. Pričom pri tom samotnom chystaní vlastne je tam evidencia toho, že čo v tom balíčku je, samozrejme, že vlastne tam každá tá tabletka, síce to nie je na tom balíčku napísané všetko, ale zároveň akoby evidencia v systéme je, že ktorá konkrétna šarža ktorého lieku vlastne išla do ktorého balíčku, takže tam tá spätná evidencia vlastne je možná. Takže sme v dobrých rukách, keď sme v nemocnici. Je tam zaručené, že nedostaneme nejaké tabletky, z ktorých mi vypadajú vlasy, alebo nedaj Bože, niekomu narastú vlasy tam, kde nemajú narast, áno? Myslím si, že áno. Dobre, super. Moja ďalšia otázka, že my s Filipom sme si nezažili takúto situáciu, že by sme boli ani len na návšteve v nemocničnej lekárne, tak to musíme zmeniť do budúcna, ale z čoho by sme my, tak akože farmaceuti sme, tak z čoho by sme najviac spadli na zadok, že čo by nás najviac prekvapilo? Podľa mňa také, čo je možno, že najzaujímavejšie na prvý pohľad v nemocničnej lekárni je individuálna príprava liekov, pretože tam sa pripravujú také liekové formy, ktoré sú možno nie úplne bežne dostupné v klasických verejných lekárniach a to sú hlavne tzv. Lieky parenterálne, alebo také, ktoré sa podávajú pacientovi do žily a buď sú to teda sterilne pripravované lieky, alebo sú to cytostatika, tak táto príprava je asi taká najzaujímavejšia. Tie ďalšie nejaké aktivity alebo proste tie činnosti, ktoré v nemocničnej lekárni prebiehajú, možno nie sú na prvý pohľad také bombastické, pretože častokrát trebárs klinickí farmaceuti riešia nejakého pacienta, to okolo toho nie je nejaké veľké halo, ale vlastne oni sedia, pracujú, hľadajú vlastne informácie a optimalizujú trebárs tú liečbu, že to môže vyzerať možno nie úplne nejako veľmi výrazne takáto aktivita, ale za tým potom ten výsledok, kde vlastne odporúčia napríklad úpravu dávkovania, odporúčia zmenu nejakého dávkovacieho režimu alebo niečo podobné, tak vlastne ten výsledok potom je ten, ktorý je ten bombastický. Výborne, načrtla si inak dve otázky, ku ktorým som sa chcel dostať, ale možno, že k tej individuálnej príprave, že teda tiež to tak vnímame a už sme sa historicky, myslím, v našom podcaste o tom trochu aj bavili, že je to už absolútne raritné, to je prvá vec, dostať vôbec v hociakej lekárni a nebodaj verejnej niečo zamiešané, takže určite to by bolo zaujímavé pre nás, lebo naposledy sme sa s tým stretli snáď na škole alebo po prvých rokoch práce. A sú tam nejaké úplne, že bomby, keď to tak poviem, že čo robíte, ktoré vyrábate, čo by si povedal, že tak toto je fakt jedinečnosť a robí sa to možno, že len u nás na Slovensku, akože konkrétne vo vašej lekárni, alebo všeobecne je to už skôr rarita. Alebo čo ste také najnetradičnejšie už pripravovali, čo bolo taká najväčšia výzva? Áno, tak v podstate pre nás bola jedna z takých víziev v podstate výstavba, rekonštrukcia laboratória na prípravu sterilných liekov a vôbec aj začatie prípravy takýchto sterilných liekov. V našom prípade sa vlastne jedná o prípravu parenterálnej výživy pre detských pacientov, lebo súčasťou vlastne našej nemocnice sú aj detské oddelenia a pre deti je zvlášť potrebné častokrát tie dávky prispôsobovať tomu ich hmotnosti, ich vlastne veľkosti tela a štandardne častokrát nie sú takto hromadne vyrábané lieky, ktoré by sa dali vlastne rovno u takéhoto pacienta použiť, takže im sa častokrát práve vyrábajú alebo pripravujú lieky na mieru. Takže čo sa týka tej parenterálnej výživy, to vlastne znamená, že v podstate sa zmiešajú všetky dôležité živiny, ktoré ten pacient potrebuje na taký ten denný v podstate balans, ako keby, aby vlastne mohol fungovať. Sú tam tuky, cukry, bielkoviny a potom sú tam nejaké stopové prvky a jednomocné, dvojmocné rôzne takéto jóny. A to v podstate zabezpečuje, že vlastne má celkový príjem energie, ktorý vlastne potrebuje dostať na ten daný deň. A to sa týka hlavne pacientov, ktorí sú po operáciách a nie sú schopní príjmať potravu, ako jesť klasicky ústami, ani treba sú v bezvedomí, alebo sú práve po operácii, že ešte vlastne sú nejakým spôsobom utlmení, tak samozrejme treba, aby boli vyživovaní, takže priamo do žily vlastne im takto tečie takáto výživa. U dospelých pacientov je to tiež možno niekedy potrebné prispôsobovať tú dávku aj takýchto výživových akoby zmesí, ale je to menej časté a tam zvyčajne si poradím aj s takými vakmi, ktoré sa dajú normálne komerčne kúpiť. No a čo ešte také možno zaujímavé, čo sme vlastne zaviedli len nedávno, to je tlačiareň na tabletky, 3D tlačiareň. Ja som už na peniaze.
Zatiaľ nás teba stálo veľa peniazí, ale teda je to tlačiareň, ktorá vlastne priamo tlačí do blistra tabletky, ktoré sú také mäkké, sú také želatínové a sú tiež určené aktuálne teda hlavne pre tých detských pacientov, ale takisto je to vlastne možnosť aj pre iných, pre dospelých alebo všade tam, kde je potrebné nejakým spôsobom upraviť tú dávku podľa nejakých parametrov toho samotného pacienta. Takže toto je teraz asi taká najväčšia naša vychytávka, ktorú sa snažíme implementovať do takej bežnej klinickej praxe. Zaznel tu taký výraz, že klinický farmaceut. Tak klinická farmácia to je niečo, čo mňa zaujíma. A chcem sa spýtať, že ja poznám taký výraz, že klinický farmakológ. Tak ako sa odlišujú tieto dve profesie, že klinický farmakológ versus klinický farmaceut, také základné porovnanie. Áno, tak v podstate klinický farmakológ je vlastne lekár, ktorý má urobenú špecializáciu v klinickej farmakológii a klinický farmaceut je teda farmaceut, že sú to akoby, ten základ už je vlastne odlišný, že sú to dve rôzne odbornosti zdravotníckych pracovníkov a klinický farmakológ má tým pádom, že je teda zároveň lekár, tak má o niečo viac kompetencií, ako má samotný klinický farmaceut. On teda môže nielen odporúčať nejakú zmenu alebo odporúčať úpravu dávkovania, ale on ju môže priamo realizovať, môže indikovať liečbu, môže vlastne zmeniť liečbu, môže nasadiť trebárs nejaké rezervné takzvané, alebo teda také nejaké lieky, ktoré sú rezervované pre nejaké určité skupiny. Antibiotika špeciálne, špecifické proti nejakým takým výrazným baktériám, takže v podstate má tú kompetenciu farmaceut, má stále ten odporúčací charakter, jeho teda odporúčania alebo pripomienky, to znamená, že vlastne vie má tie znalosti, vie vlastne odporúčiť na základe povedzme nejakých stavu obličiek alebo stavu pečene. To má vplyv na to, ako sa potom lieky dostávajú von z tela, tak na základe toho vie odporúčiť trebárs úpravu toho dávkovania, vie odporúčiť aj zmenu toho dávkovania, ale nemôže ju vlastne samostatne realizovať. Musí tam vlastne vždy byť lekár, ktorý vlastne tú zmenu potom realizuje. Dalo by sa to tak prakticky poňať, že keby sme si na časovej osi to predstavili, tak konzultácia s tým klinickým farmakologom je skôr na začiatku toho procesu a klinický farmaceut skôr môže mať nejakú poradnú činnosť na tom konci, skôr ku koncu toho procesu tej cesty lieku v tej nemocnici? Asi to závisí od konkrétnej nemocnice a od tej konkrétnej spolupráce, pretože u nás napríklad to funguje tak, že klinický farmakológ presne, že indikuje liečbu, aj napríklad niekedy aj po nejakej konzultácii s tým klinickým farmaceutom a potom už vlastne prenecháva tú liečbu, trebárs to dávkovanie, úpravu dávkovania podľa tých parametrov na toho farmaceuta, ale je pravda, že napríklad aspoň v našom prípade vlastne tí farmakológovia sa častokrát práve venujú antibiotikám a teda ich používaniu racionálnemu a farmaceuti sa venujú aj iným skupinám liečiv, trebárs aj antihypertenzívám, kombináciám liečiv, duplicitám, nevhodným kombináciám a podobne, že v podstate ten ako keby rozsah možno, že je taký širší, ale to veľmi asi závisí od konkrétnej nemocnice, ako to je tam nastavené. Čiže klinický farmaceut je niekto, kto má povedzme svoju kanceláriu, tam sedí a ako teraz naozaj sa pýtam a tam vyhodnocuje všetky tieto veci, dostáva zadania, plní ako keby nejaké úlohy. Áno. A je aj možnosť napríklad pre nejakého pacienta dostať sa k nemu na konzultáciu, alebo je čisto viazaný teda na tú schému tej nemocnice a toho fungovania? Sú aj ambulantní klinickí farmaceuti, ktorí väčšinou pôsobia v spoločnom práve pracovisku s klinickými farmakológmi. Napríklad v Ružinovej je takéto pracovisko ambulantné. V našom prípade my sme vlastne uzavreté oddelenie nemocnice, takže my fungujeme pre tých pacientov, ktorí sú u nás hospitalizovaní, respektíve ktorí sú od nás prepušťaní. Ale teda ten klinický farmaceut sa môže aj teda dostať z tej kancelárie von a aj častokrát sa dostáva a vlastne ide von na tie oddelenia, komunikuje priamo s pacientmi alebo s ich rodinnými príslušníkmi, alebo ide na vizitu spoločnú vlastne s lekármi, takže tie činnosti vlastne sú aj takto akoby v tom teréne, nie len vlastne priamo v kancelárii. A tie zadania teda dostáva buď ako také telefonické konzília, ale niektoré tie aktivity sú aj také proaktívne, že vlastne máme dohody o tom, čo máme sledovať v terapii pacientov a vlastne ten farmaceut sa proaktívne ozýva samotným lekárom a konzultuje s nimi tú liečbu. Áno, super, zaujímavá pozícia, možno aj pre našich poslucháčov, mladých študentov farmácie, lebo je ich relatívne veľa. A ešte by som sa spýtal k tejto časti na výpadky, že to možno, že také negatívum, ale
ako dealujete s výpadkami a či ich je v poslednej dobe viac alebo menej, alebo s nejakou históriou je to už lepšie? Máme lieky, nemáme lieky v tých nemocniciach, ako to je? Výpadkov je relatívne dosť a vo všeobecnosti sa hovorí aj na tej európskej úrovni, že vlastne majú stúpajúcu tendenciu. V nemocnici my nemôžeme povedať, že my nemáme nejaký liek, respektíve, že ten výpadok musíme vždy nejako spracovať. A tých možností na to spracovanie toho výpadku je vlastne viacero, že my môžeme, v niektorých prípadoch je možné napríklad pripraviť individuálne liek v lekárni. To je v prípade, keď sa jedná o nejakú formu lieku, ktorý sa podáva ústami, teda také tie klasické tabletky alebo nejaké sirupy. Tam vlastne máme tých možností na prípravu takýchto liekových foriem relatívne dosť. Horšie je to potom, keď už sú to lieky, ktoré sa používajú injekčne. Tam potom tou cestou je, že sú možnosti doviesť aj neregistrovaný liek, napríklad na základe povolenia ministerstva zdravotníctva, čo sa relatívne často aj deje. A potom sú možnosti nájsť nejakú alternatívu farmakologickú, teda liek, ktorý má podobný, ako je očakávaný účinok, ale je povedzme z inej skupiny toho farmakologického spektra a teda je teda nie je vypadnutý, hej, tým pádom. Takže vlastne nahradíme to týmto spôsobom. Napríklad sa stávalo počas covidovej éry, že nám vypadávali niektoré antibiotika z rôznych skupín, také tie hlavne širokospektrálne, tak sme sa snažili vlastne nájsť čo najpodobnejšie antibiotika, teda s najpodobnejším spektrom účinku, aby sme vlastne pokryli to, čo potrebujeme pokryť v rámci tej liečby a zároveň, aby sme teda zabezpečili dostupnosť vlastne toho lieku. Čiže tu vstupuje aj tá odbornosť trošku, že nie je to, že chýba nám modrá tableta, tak ideme hľadať nejakú podobne vyzerajúcu modrú tabletu, hej, ale hľadáme niečo s podobným účinkom, čo môže byť teda úplne inej farby. A nedochádza tam potom k takým situáciám, že ten pacient, ktorý je zvyknutý brať nejaký konkrétny liek, ja neviem, okrúhla tableta ružovej farby, teraz dostane zrazu úplne inak vyzerajúcu tabletu, že nedochádza tam k takým otázkam a kto to rieši potom? S týmto prichádzajú do kontaktu hlavne sestry, keď vlastne podávajú tomu pacientovi liek priamo už potom na lôžku a myslím si, že sú vystavení aj takýmto otázkam, že nedostanú presne tie farebné tabletky a v tých tvároch, ako očakávajú pacienti, ale vždy je to vlastne možné toto, pokiaľ by to bol naozaj veľmi závažný problém pre toho pacienta a mohlo by to ohroziť vôbec to, že by ten liek užil, tak potom vlastne objednať aj to, čo naozaj skutočne užíva. Ale toto sa stáva veľmi, veľmi zriedkavo, že by sme proste museli naozaj konkrétne pre konkrétneho pacienta objednať proste konkrétne tabletky. Keď sa bavíme ešte o tých výpadkoch, o tej dostupnosti liekov, je to tak, že nemocničná lekáreň má virtuálne neobmedzený budget, neobmedzený rozpočet na nákup liekov. Je to tak, že by mala držať akýkoľvek liek, ktorý je potrebný pre toho pacienta, alebo sú tam nejaké limitácie? Úplne akýkoľvek nie, v podstate závisí zase od nemocnice. Už sme spomínali, že vlastne je nejaký zoznam liekov, ktorý sa v tej danej nemocnici používajú a ten zoznam je samozrejme naprieč zase nemocnicami rôzny, že určite onkológia má iný zoznam, alebo teda nemocnica, ktorá má vlastne onkologické oddelenie, má úplne iný zoznam liekov ako naša nemocnica, ktorá má kardiovaskulárne choroby na starosti. Takže ten zoznam sa vlastne tvorí v priebehu času, závisí od toho, že ako vlastne sa tie jednotlivé lieky používajú v nemocnici. No a potom teda máme komisiu, ktorá je vlastne zložená z lekárov, z farmaceutov a myslím si, že už to sú vlastne všetci títo odborníci, ktorí sú tam vlastne súčasťou tejto komisie a na základe práve tých predchádzajúcich spotrieb, alebo keď príde nejaký nový liek, tak sa vlastne prehodnocuje jeho vlastne vloženie do tohto zoznamu a ten zoznam potom už je nejakým spôsobom vlastne stabilný a teda je zoznam, že toto sú lieky, ktoré sú v tom zozname a iné lieky, ktoré vlastne sú navyše, tak sú mimo zoznamu a tým pádom ich treba žiadať špeciálne. Ja by som možno, že prešiel k takej inej téme, na ktorú sa ja osobne najviac teším. Viem o tebe, že cestuješ veľa po rôznych konferenciách v rámci, neviem, či len Európy, alebo možno aj sveta. A teda čo budúcnosť v rámci nemocničného lekárenstva, alebo celkovo máme dobu AI, čiže tie možnosti rastú exponenciálne rôznych možností, aj technologických, aj iných. A že či vidíš niekde priestor v nejakých inováciách, ktoré by sa dali uplatniť, alebo ktoré už sa uplatňujú, už len to, čo si niektoré veci spomínala, tak je niečo, s čím teda sme sa nestretli minimálne pri štúdiách a teda
aj neskôr, ale teda čo budúcnosť a AI a možno a nemocničná lekáreň? Ono je pravda, že vlastne tá automatizácia, robotizácia a vôbec tie IT technológie sa nevyhýbajú ani tomuto nemocničnému lekárenstvu ako takému a v rôznych krajinách sú rôzne implementované. My konkrétne na Slovensku trošku zápasíme so samotným tým IT sektorom ako takým, že vlastne tie naše nemocničné informačné systémy nie sú možno tak užívateľsky priateľské a neposkytujú nám takú podporu, ako by sme možno očakávali, hlavne čo sa týka nejakej automatizácie objednávok. To je pravdepodobne preto, že vlastne relatívne málo je tých nemocničných lekární a tým pádom ten support a vlastne aj ten vývoj tam je potom trošku možno pomalší ako v verejnom lekárenstve. No ale čo sa týka takých tých trendov, tak vo svete sa používajú rôzne robotické systémy, napríklad na prípravu cytostatík, aby sa tam vlastne zabezpečila eliminácia nejakých rizikových krokov pri príprave cytostatika, lebo samotné cytostatikum je potenciálne nebezpečné pre toho, kto s ním manipuluje a kto s ním pracuje. Takže aby vlastne to bolo čo najviac ako keby oddelené od toho živého človeka. Tá príprava, my napríklad sami v lekárni máme okrem spomínanej 3D tlačiarne aj automatickú plničku práve na prípravu tej parenterálnej výživy, aby sa vlastne opäť znížila tá manipulácia človekom vlastne s tými sterilnými liekmi, aby nedošlo k nejakej potenciálnej kontaminácii, takže využívajú sa rôzne takéto uzavreté systémy, aby teda čo najviac to bolo chránené pred nejakou možnou kontamináciou mikrobiologickou. No a určite aj AI sa vlastne prichádza akoby aj do tohto systému práve napríklad aj pre klinických farmaceutov rôzne stratifikačné systémy, ktoré vlastne pomáhajú určiť v tej celej akoby škále tých pacientov, tých, ktorí sú tí najrizikovejší, vybrať ich, aby vlastne klinický farmaceut nemusel prechádzať úplne každého jedného pacienta a strácať vlastne čas aj takými menej rizikovými a sústrediť sa vlastne iba na tých, ktorých si vlastne vyberiem podľa nejakého kľúča, že vlastne idem sa pozrieť konkrétne na nich. Takže napríklad toto sa takto akoby zabieha takisto. Poďme takú otázku teda pod kožu, že predstavme si takú AI, ktorá príde žiadanka do nemocničnej lekárne, preženieme ju AI, alebo ju preženieme cez človeka, napríklad čo taká Slávka by urobila lepšie u takého komplikovanejšieho pacienta a na čo vlastne tá AI už nebude stačiť, že v čom je výhoda mať toho človeka, toho klinického farmaceuta v porovnaní s tou umelou inteligenciou, ktorá je síce niečím nakrmená, ale asi nebude vedieť úplne všetko tak spoľahlivo aj s praxou tvojou vlastne posúdiť a ten výsledok toho hodnotenia tou inteligenciou môže byť iný v závere ako ten výsledok tvojho hodnotenia tých liekov pre toho pacienta daného. Už vlastne pribúda dosť takýchto aj publikácií odborných, kde sa vlastne práve tomuto venujú rôzni práve výskumníci, aby vlastne porovnali to, že práve aj konkrétne na situáciách, kde vlastne porovnávajú rôznych týchto botov s klinickými farmaceutmi a teda ich efektivitu a ukazuje sa vlastne, že vie veľmi pekne aj tá AI spracovať určité dáta a navrhnúť riešenie, ale vlastne ako keby tú implementáciu to ešte nemá úplne zvládnutú a častokrát tým, že vlastne to je generatívneho charakteru sú tie dáta, tak vlastne vyprodukuje častokrát aj veci, ktoré nie sú možno podložené nejakými relevantnými skutočnými údajmi. No a potom tiež sa ukazuje, že samozrejme, že vlastne my ako klinickí farmaceuti prichádzame, alebo teda nemocniční farmaceuti prichádzame do kontaktu aj so samotným pacientom a či už teda aj verejní lekárnici, nemocniční lekárnici, tí, ktorí vlastne sa dostanú k pacientovi, tak tam podľa mňa žiadna AI nenahradí vlastne ten priamy kontakt s tým pacientom a tam sa ukazuje, že vlastne práve edukácie pacientov o tom, ako majú správne užívať liečbu, komunikácia vlastne priamo, alebo aj práve aj so zdravotníkmi ostatnými, že to je proste niečo, čo to posunutie vlastne tej informácie odbornej, to akoby následné, tak vlastne to je presne stále v rukách tých ľudí, že tam nás asi tak skoro nenahradia. A teda využiť ich ako vlastne podpornú metodiku, nie ako keby, že spoľahnúť sa na to a teda vypnúť mozog a počkať, čo mi vlastne dá tá AI, že to asi takto nebude úplne fungovať. Tak by to asi nemalo fungovať v žiadnej sfére, aspoň momentálne, pretože vieme, že sú tam limity. A opýtam sa tiež, možno, že z takých otázok typu podkožu, alebo skôr asi v rámci nejakej takej emočnej fázy tej práce, že je niečo, čo ti tak zarezonovalo, že si povedala, že tak preto toto robím, že bol nejaký príbeh pekný v tej lekárni, kedy bolo naozaj niečo, čo ti utkvelo v pamäti za tie roky a čo ťa naplnilo na to doteraz rada?
mňa vlastne baví na tej nemocničnej lekárni to, že to je vlastne kolektívna práca, že tam nikto akoby nepracuje úplne samostatne niekde, presne, že iba za počítačom a nič vlastne s ďalšími kolegami nerieši. Vždy tam vlastne tá jedna činnosť nadväzuje na tú ďalšiu a vlastne preto je potrebné jednak si odovzdávať informácie a jednak teda konzultovať, komunikovať vlastne tie dané prípady alebo teda tie dané témy, ktoré vlastne riešime. Takže určite vôbec ako keby aj implementácia klinických farmaceutov do našich tímov, ako aby boli súčasťou vlastne tých rozhodovacích procesov, aby chodili na vizity, tak to je niečo, čo u nás niekoľko rokov už je zavedené a nešlo to úplne ľahko a plynulo, preto práve, že to vlastne nie je podporené nejakými legislatívnymi riešeniami, ale že je to teda ten tlak od nás ako keby z dola z tých podzemných poschodí nemocničnej lekárne. A potom každá jedna teda taká nejaká úspešná implementácia, či už teda tej 3D tlače tabletiek, alebo príprava tých sterilných liekov, tak to vždy sa vlastne veľmi fajn podarí. Ako neviem si úplne teraz uvedomiť nejakého jedného konkrétneho pacienta, lebo tých pacientov je dosť a vlastne oni sú naozaj častokrát komplikovaní a užívajú veľké množstvo liekov, majú množstvo problémov, ale napríklad chodievame pravidelne edukovať pacientov, ktorí vlastne odchádzajú z nemocnice o tom, ako majú správne užívať lieky, či už také na riedenie krvi alebo imunosupresíva po transplantácii srdca, tak tam častokrát je to tiež veľmi príjemná spätná väzba od tých pacientov, že vlastne niekto sa im venuje, dôkladne im vlastne vysvetlí tú terapiu, potom aj opakovanie, že vlastne pri opakovaných hospitalizáciách si to vlastne zopakujeme, aby sme si vlastne uistili, že teda navzájom si rozumieme a teda vieme prečo, za čo a čo ako užívame. Takže toto v podstate je niečo, čo je veľmi fajn. No a potom aj tá spolupráca akoby mimo tej nemocničnej lekárne, už potom s tými sestrami a s tými lekármi, tak to je ďalšia vlastne tá oblasť, ktorá funguje veľmi fajn. Áno, ešte by som sa spýtal, možno, že keď už ťa tu máme a teda nemocničnú lekáreň sme rozobrali zľava sprava, z hora aj z dola, teda kde väčšinou sa nachádza. Že keď už tu máme Slávku Porubcovú, my sa poznáme z fakulty, kde sme spolu mali rovnakého školiteľa a ty tam doteraz pôsobíš. A viem, že si mala celkom zaujímavý výskum a možno aj doteraz na ňom pracuješ, ak sa nemýlim, alebo aspoň nejak stále to ešte dobieha v rôznych prezentáciách a podobne. Vedela by si nám povedať, že ak vieme, že robíš v nemocničnej lekárni, áno, a možno, že aj takto, že kde konkrétne robíš, že tento výskum hlavne, že si myslím, že je zaujímavý a ľudia by sa ho radi dozvedeli. Tak ten priamo vychádza z toho, o čom sa tu v podstate celý čas bavíme a to je o tom, ako čo najefektívnejšie optimalizovať liečbu pacientov, ktorí užívajú väčšie množstvo liekov. Tento konkrétne výskum prebiehal na klinike cievnej chirurgie. Tí pacienti, ktorí tam prichádzajú, oni zďaleka nemajú iba nejaké cievne postihnutie dolných končatín, kvôli čomu sú vlastne tam prijatí, ale častokrát majú aj ďalšie sprievodné ochorenia, či už je to diabetes alebo hypertenzia, teda ten zvýšený krvný tlak, majú zvýšené hladiny lipidov a teda naozaj majú veľké množstvo liekov, ktoré užívajú. A vlastne cieľom tohto môjho výskumu a tejto celej aj práce bolo zapojiť vlastne farmaceuta do optimalizácie, to znamená, že prehodnotiť vlastne ten liekový zoznam toho pacienta, teda najprv si akoby s tým pacientom prejsť a aktualizovať si ho, lebo častokrát tie informácie nevždy boli úplne správne, to, čo vlastne bolo uvedené v záznamoch s tým, čo teda pacient skutočne užíval, takže vlastne to bola keby prvá časť, že najprv hovoriť s pacientom, skompletizovať si tu jeho terapiu a potom sa na tú terapiu pozrieť komplexne práve akoby z vrchu, v podstate v zmysle teda, že nie len akoby z jednej odbornosti, ale vlastne v podstate pozrieť sa komplexne na to, že či tie liečivá tam sa navzájom nejakým spôsobom neinteragujú, či tam nie je niečo navyše alebo niečo nechýba, či je správne dávkovanie, či tam nie sú nejaké duplicitné liečivá, ktoré by potenciálne mohli viesť k nejakým nežiaducim účinkom. Takže v podstate toto všetko a to vlastne viedlo k tomu, že sme identifikovali nejaké také farmakoterapeutické problémy, ktoré nemuseli sa u pacienta priamo prejaviť, ale mohli mu hroziť nejakými nežiaducimi účinkami alebo zlyhaním terapie a to sme potom vlastne predstavili vždy tomu ošetrujúcemu lekárovi a on buď akceptoval, neakceptoval naše odporúčania. To všetko sme v podstate zhodnocovali pomocou takej klasifikačnej škály, že ako to vlastne celé toto prebiehalo, ako to vlastne bolo aj implementované v tej danej terapii. No a výsledkom vlastne práce bolo takým úplne, že základným výsledkom bolo, že áno, že ten farmaceut, keď sa zapojí vlastne do tohto celého procesu optimalizácie, tak je to benefitné pre toho pacienta, pretože sa vlastne zníži výskyt tých potenciálnych problémov z hľadiska jeho medikácie. Takže to bol asi ten výsledok. A to prebiehalo iba u nás v našej nemocnici a to, čo sa vlastne ešte chystám urobiť, alebo aj s
ostatnými kolegami v rámci ústavu je urobiť takýto podobný výskum, ale vo viacerých nemocniciach taký multicentrický, aby to vlastne tie dáta a tie údaje o tom vlastne boli možno širšie a teda dali sa potom aj lepšie vyhodnocovať ešte. No, určitá časť verejnosti vníma farmáciu tak akože v negatívnom zmysle, že farmácia to je o tom, aby sme užívali lieky, ale ty vlastne hovoríš, že tá farmácia vlastne môže pôsobiť aj proti tomu nadmernému užívaniu liekov, alebo nepotrebnému, alebo nie celkom odôvodnenému užívaniu liekov. Takže je to taká láskavá tvár farmácie, tak by som to nazval, to, čo si robila ten výskum. Výborne. To sa veľmi tešíme. Chcem sa spýtať ešte nejaký taký liek, ktorý pripravujete v lekárni, pred ktorým máš naozaj že rešpekt, že vieš, že tam si musíš dávať strašný pozor na nejakú chybu, na nejaké pochybenie, že máme taký v nemocničnej lekárni, taký... Tak my si dávame pozor na všetky lieky, ktoré pripravujeme. Ale taký, že keď sme sa tam pomýlili... Že tak toto je pán liek, tak to pozor. No. Toto trošku zmeníme vlastne, no nechcem povedať, že desatinu čiarku, ale že stačí málo a môžeme urobiť veľkú galibu. Veľký pozor si dávame vždy pri liekoch, ktoré pripravujeme pre detských pacientov. Tam aj malé rozdiely môžu robiť teda naozaj že veľký rozdiel v tom samotnom účinku alebo aj v tých nežiaducich účinkoch. No a potom vždy, keď sa vlastne je potrebné nejakým spôsobom keď je potrebné vlastne využiť nejaké je tam zvýšené riziko nejakej možnej kontaminácie, v našom prípade práve tie sterilné lieky, lebo vlastne tam my sme potenciálnym rizikom pre ten sterilný liek, že ho kontaminujeme našimi nejakými mikroorganizmami. To znamená, že vlastne ten farmaceut, keď vstupuje do priestoru laboratória, ktoré je proste úplne čisté ako operačná sála, naozaj je vlastne najčistejšie prostredie vôbec v celej tej lekárni, tak vlastne najprv prejde takým filtrom, najprv sa vlastne celý prezlečie do sterilného oblečenia, až potom vlastne vstupuje opatrený proste čapicou a rúškom a vlastne rukavicami, že naozaj vlastne na elimináciu toho, aby teda prišiel vôbec do kontaktu s tým liečivom. Takže tam si dávame obrovský pozor. No a myslím si, že veľmi podobne a ešte možno o niečo viac rizikové sú práve cytostatika, ktoré keď sa pripravujú, tak tam nie len, že ten liek samotný chránime pred nami, aby sme ho nekontaminovali mikroorganizmami, takisto vlastne, lebo sa dáva práve do žily, musí byť sterilný, ale on je aj pre nás nebezpečný, takže sa vlastne chránime zároveň aj my pred ním. Len to u nás v nemocnici nepripravujeme, to práve na tých onkologických pracoviskách sa pripravuje. Cytostatika to sú liečivá, ktoré bránia množeniu rakovinových buniek, tak by sme to mohli laicky povedať. Áno. Tak ja už by som na záver len poslednú otázku a teda konkrétne sa netýka ani tak úplne zase tejto našej témy, možno okrajovo, ale je to relatívne nedávna vec z takého Vox Populi, a to konkrétne hlasu jedného herca, kedy sme v podstate aj my zistili, že nie každá lekáreň, respektíve naozaj veľmi málo lekární, ktoré sú otvorené 24 hodín. Prečo napríklad nemocničná lekáreň nie je nejaká pohotovostná verzia jej a vieme, že aspoň v jednom meste máme s určitosťou otvorenú jednu lekáreň. Že v noci by si išiel na -2 poschodie, hej, tmavými chodbami. Ale teda naša otázka znie, že prečo kedysi boli pohotovostné lekárne, ktoré boli 24 hodín denne otvorené a dneska máme v hlavnom meste problém nájsť otvorenú lekáreň počas bežného dňa napríklad o 11. večer. Ja asi sa k tomu úplne neviem vyjadriť, lebo to sa týka práve verejných lekární, čo sa týka pohotovostných služieb. My samozrejme v nemocniciach my sme na telefóne v podstate non-stop a tam sú služby a vlastne tá lekáreň síce nie je otvorená 24 hodín 7 dní v týždni, alebo aspoň vo väčšine prípadov, lebo sú aj také lekárne, aj nemocničné, ktoré sú takto otvorené, ale v našom prípade nie, ale v prípade, že je takto nevyhnutne potrebné vydať nejaký liek pre pacienta, ale teda nie je toho zvonku, ale teda toho znútra nemocnice, tak vždy sa nájde služba, ktorá vlastne to príde urobiť. No a čo sa tohto týka, myslím si, že to súvisí s legislatívou, len tým, že vlastne ja som už veľmi dlho v nemocničnej lekárni, tak vlastne nemám o tom až taký prehľad, aby som na to vedela nejako zodpovedne odpovedať, že prečo vlastne nie sú tie pohotovostné lekárne. Áno, ono to ani nebola nejaká otázka, že by sme chceli od teba vymámiť odpoveď, skôr taká, možno sme tu traja farmaceuti, že básnická, ale... Určite by mala takáto lekáreň existovať v hlavnom meste. Áno, ale teda ja som sa pýtal, že prečo napríklad nemocničná nie je, keď teda už vieme,
Samozrejme, že ostatné nie sú, ale chápem, v podstate nemocničná je, hej, že keby ten problém bol, tak nemocničná to vyrieši, vie tú svoju prácu, ktorá je jej predmetom vykonať. Takže... Častokrát aj medzi nemocnicami, že vlastne my sme zosieťované, v úvodzovkách zosieťované tie nemocničné lekárne v rámci Slovenska a keď je práve cez víkend problém, že vlastne ten dodávateľ nám to cez víkend nejaký liek nedodá a je to potrebné pre pacienta, tak my si vieme aj v rámci iných miest nejakým spôsobom zabezpečiť tieto lieky, požičať, aby vlastne pre toho pacienta aj cez ten víkend vlastne tá liečba bola dostupná, ale teda to stále hovoríme o tých, ktorí sú hospitalizovaní, títo pacienti. Dobre, tak ďakujeme veľmi pekne, že si s nami strávila čas. Bolo to naozaj prínosné a tešíme sa na ďalšiu epizódu. Ďakujem aj ja vám. Čaute. Ak sa vám naša práca páči, dajte odber. Ďakujeme.